Čo ľudia, dneska to bolo nové, dneska ideme skúsiť skill, dneska ideme urobiť, dneska proste, neviem, proste, dneska ideme skúsiť skill tester, ideme ešte raz. Testuje váš skill v geometrii, že aký ste dobrí, takže ja idem najprv cube. Napíšte do komentárov, ako ste skoro dali vy. No, S minus na cube. No, som není taký dobrý, až. Toto je straight line. Ja straight line moc nemusím. B, well done, ok, akože straight line. Ja fakt neviem straight slidovať. Ok, Bčko mi stačí. Ja straight slidovať neviem. Ok, ball. To je akože docela u mňa dobrý mód. A minus. Ideme ešte raz. OK, dal som frame perfect. To si musím zapať toto. OK, takže A minus, takže to ideme. Ufo, toto je tak náhodnou robené. OK, Cčko, takže ideme asi naspäť. Ideme naspäť. OK, babe. A minus, to nie je dobré. Ja minus, zasa. OK, a furt dá. Tam máme 34 frame perfectov, robot. To není až také ťažké, s robotom, len D plus, čo to je lepšie bolo. Včko. OK. Spider. Ačko. A plus. Ja som najlepší na cube asi. Swingouter. Pre mňa nočná mora. Cčko, no nič. No nič. Ja swingouter neznáš. Proste to sa... Ešte idem raz. Ja proste neviem swingouter. Čo je tam vyhodnotenie, koľko čo by som mal?